Čauky, zdraví vás Roguck pri novom serveri a dneska budem natáčať na novom serveri a natáčal som video teraz a načo sa pokazilo a neviem prečo a neviem čo a potom som to musel ešte raz začať, takže tak a je to nový server. Do popisku videa možno dám i ten do serveru. Volám sa Roguck. Počkaj, musím si to dať set home. A ako sa tu takže tak a dneska budem 10 minútové video a chcel som aj to umieť cez webkameru, ale neviem prečo to nešlo. Už tu pomáham a to nie som ani admin. Tak, děti, tak. Ideme to zabít. Tam pri dverách napíš čas. Aj ty si admin, okej. Ježiš, mám Adam. To je debil.
Takže tak, natáčame 5 minút, takže to je dosť veľa. No, to je normálne. Takže dneska bude len 8 minútové, alebo nejak tak. Ja nič nechcem potovať, sa budeš ty. Takže mám sa portnúť. Ja ma zabiješ. Som zvedavý. Takže... Chlape, on má len diabetes. Toto zdám. Najpierw spravím lesku asi. Sedím si noma. Nemám dostatek financí. One Jo, drevo. To som drevo robiť. Video robíš? Nahrávaš už? A ja to učím, prepáč. Takže tak, 7 minút natáčame, takže ja si tam už ja postávam, ale neviem. Dostávam tak. Čo robím? Takže dám ten diel budem ukazovať, neviem, čo budeme robiť. Najbližší diel, takže tak, a no ešte vám poťažím, že ja strachu musím dokončiť, tak. Tak. Takže to je veľký strom. Vyťažíme, aby sme mali veľa drva. A tu je veľký. Náš tak veľký, ako tam, nevadí. No máme do drva. Nej. By som mala byť dosť. Nie. Nie. Jo, šíp. Jo, som podletený. Pozrieme sa, koľko natáčame. No, už 8 minút 11. Počkaj. Natáčam ešte. No, mám celkovo. Dobre. Takže sme spravili resku. Tak. Ničíme to dom, pozrieme sa, koľko natáčame. Takže toto video bude len také ukážkové, takže